Máme tu SSD-čkový disk od výrobcu Kingston V-Series. Jedná sa veľkosť 64 GB. Chceme teda otestovať, je na ňom nainštalovaný operačný systém Windows 7 Professional vo verzii 64 bitov. Zostáva je Q6600 quad-core, 2,4 vytaktovaný na 3,4, rámku má 2 GB. Ideme teraz otestovať v reáli, aké sú jeho časy a aký je rýchly ten systém na tomto disku. Otestujem teda reštart, bootovanie a spúšťanie niektorých základných aplikácií, Word, Excel. Na Mozilu sa pozrieme na Thunderbird, ako to spúšťa. Čiže ešte poviem, že Windows je zhruba 2 dní starý, čiže je nový, je tam nainštalovaných zhruba 30 aplikácií, takže nejaké veci v tých registroch sú. Takže vyskúšame teda reštart a nabootovanie. Čiže odklepnutím teraz sme ho dali do reštartu. A bude nás teda zaujímať jeho nabootovanie. Malo by to vychádzať z okolo tých 20 sekúnd. Čiže od 9. sekundy ...24, 28, 29, 30, 31, čiže nejakých 22 sekúnd. 22 sekúnd je teda štart systému. Dobre, dajme si teda nejaké aplikácie základné, ktoré sú napríklad Word. Ako to rýchlo spustia. Čiže do 1 sekundy, podľa mňa lepšie to ani nemôže byť. Skúsime Excel. Tiež do 1 sekundy. Dajme si už nejaký vyplnený Excel. Klasika. A vyskúšajme teraz Mozilla Firefox, v ktorej je nachystaných 8 tabov. Tam to bolo trošku dlhšie, dajme tomu, že to boli 2 sekundy. Otvoríme Mozilla Thunderbird, kde máme 6 e-mailových kont, nejaké news konta, takže je tam niečo okolo tej 1,5 až 2 sekúnd, čo si myslím, že je dosť slušné. Tento harddisk stojí okolo 100 eur. Ja si myslím, že lepšia voľba pre inštaláciu operačného systému, hlavne tohto nového Windows 7, lepšia voľba nie je. Určite by som to už neinštaloval na obyčajné klasické disky. Veľkosť, čo sa týka 64 GB na operačný systém, sú postačujúce, takže je to jasná voľba v tejto dobe.